Nepamätám si prvý kontakt s literatúrou, lebo pamätám si, že odkedy viem čítať, čítam. A čítala som veľa. Čítala som Pod vankušom s baterkou, keď už som mala ísť spať, ešte ako malá. Čítala som, keď som sa mala učiť, tak som mala pod učebnicami knihu a čítala som. Napríklad za posledné roky mám veľmi rada lezenie, lebo je to pre mňa spôsob relaxu, ktorý mi absolútne vyhovuje. Beh mi nestačil a pri lezení sa musím odpútať od všetkého, pretože inak to nemá zmysel, ak sa nesústredím 100% na to, čo práve robím. Takže preto mám rada lezenie. Páči sa mi, keď literatúra spája ľudí a toto je práve taký priestor, že spája. Páči sa mi, keď literatúra je viac než len intimná záležitosť, že si niekde sadnem do kúta a čítam knižku. A ja som vždy rada čítala nahlas. Milí čitatelia, milí priaznivci literatúry, budem veľmi rada, keď prídete na tohtoročnú Univerzitnú noc literatúry. Ukážka, ktorú budem čítať ja, je podľa mojej mienky veľmi napínavá a zaujímavá a myslím si, že mnohých vás zaujme natoľko, že si kúpite ďalšiu knižku, o ktorej ste netušili. A teším sa, že sa stretneme. No to neviem, či vám chcem prezradiť.